Bezpečnosť je podstatná priorita. Pre mňa osobne to znamená oveľa väčšiu angažovanosť Európskej komisie v našom susedstve, na Balkáne. Potrebujeme seriózne pristupovať k politike rozšírenia, potrebujeme naozaj ukázať tú európsku perspektívu, ktorú sme mali my na Slovensku pred 2 desaťročiami aj našim partnerom na Balkáne a usilovať o ňu prakticky. Takže Ursula von der Leyenová povedala, že táto komisia bude geopolitickou komisiou. Ja očakávam, že bude politicky silnou v tom geografickom susedstve a bude sa o to usilovať. A samozrejme potrebujem čeliť aj akutným krízam, ktoré máme dnes v Európe. Jednou z nich je to, čo my v spoločnom programe Koalície progresívneho Slovenska a spoloobčianskej demokracie pomenúvame ako stav núdze vo vzťahu ku klíme, ku klimatickým podmienkám, v ktorých žijeme. A verím, že sa nám to podarí, verím, že táto komisia naozaj prinesie spoločné európske odpovede, pretože tie musia byť spoločné európske, pokiaľ chceme čeliť klimatickým zmenám a ich dôsledkom v Európe. Takže to je druhá veľká téma, ktorú čakávam od Európskej komisie popri bezpečnosti. V neposlednom rade očakávam od komisie, že bude naozaj silným hlasom za základné práva a slobody ľudí. Právny štát, jeho fungovanie, kvalita demokracie, to všetko je niečo, čo cítime pod veľkým tlakom. U nás na Slovensku zvlášť po vraždách Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej a potrebujeme silný, rozhodný hlas Európskej komisie v týchto veciach, aby sme naozaj mali silnú, pevnú Európsku úniu, ktorá dá ľuďom jasné mantinely, ale aj jasnú predstavu o tom, že Európa je tu na to, aby ich chránila, a aby chránila tie hodnoty, ktoré sme si vybojovali mimochodom v novembri 1989 počas Nežnej revolúcie, ktorú sme si pripomenuli aj tu v Európskom parlamente na plenárnom zasadnutí. A aj tie vystúpenia viacerých kolegov v pléne mňa osobne utvrdili v tom, že jednoducho boj za slobodu, boj za demokraciu, boj za spravodlivosť, to nie je niečo dané, je to niečo, o čo musíme usilovať každodenne a zvlášť dnes 30 rokov po Nežnej revolúcii. Takže verím, že táto Európska komisia bude aj komisiou, ktorá podstatným praktickým spôsobom naplní odkaz, ktorý tu máme z novembra 1989 a jednoducho bude komisiou, ktorá nielen sa zasadí za návrat do Európy, čo bolo to heslo z 89. nás zo strednej a východnej Európy, ale pomôže aj Balkánu a zároveň zasadí sa za tie hodnoty, ktoré súviseli s novembrom 89 a o ktoré musíme bojovať. Potrebujeme spravodlivé a férové Slovensko, tak ako potrebujeme spravodlivú a férovú Európsku úniu a to je úloha pre novú Európsku komisiu. A ja ako poslanec Európskeho parlamentu sa budem usilovať o to, aby som aj z mojej pozície túto komisiu v tejto práci kontroloval, ale zároveň aj pomáhal, pretože je to v záujme aj občanov Slovenska.